To ma neskutočne nahnevalo. Sedím za stolom, jem svoju pizzu a vedľa mňa si sadli takí dvaja chalani, mohli mať 10 až 12 rokov so svojou babkou. Počasie im prišla pizza a čo prvé chalani urobili, zobrali si kúsok pizze, jeden si zobral do ruky mobil, hral hru, druhý asi surfoval po internete. Tá ich babka sa na nich pozerala, oni si ju absolútne nevšimali. A potom im povedala: chlapci, keď som bola vo vašom veku, jedla som iba jedenkrát denne. A tí chlapci nič. Úplne ignor, absolútne si ju nevšímal. Normálne som bol vedľa za stolom a mal som 100 chutí vziať tie mobily, hodiť ich hneď do koša, aby sa rozprávali so svojou babkou. Chápete tomu ešte, že tá babka sa snažila počas toho, ako oni sa hrali, im hovoriť príbeh, čo robila ona, keď bola v ich veku, napríklad ako chodila 10 kilometrov pešo do školy, aby sa mohla učiť, a že mala topánky o číslo väčšie po staršej sestre, ale nemali žiadny, tak chodila s nimi do tej školy. Normálne ja som to počúval. Vravela im, že ona jedla prvýkrát pizzu, keď mala 50 rokov. Ako takéto veci riešite vy? Chodíte s deťmi niekde na obed, alebo aj keď ste doma, vyťahnú mobily a vôbec vás nevnímajú? Čo tedy robíte? Napíšte mi do komentára.